Dobrý deň, moje meno je Helena Proková a viac ako 5 rokov sa intenzívne zaoberám invázným druhom sršňa ázijského Vespa velutna nigritorax. Som včelárka a takže takýmto spôsobom som dostala aj k tejto problematike. Spolu s Etienom Rumajakom, môjim kolegom z Francúzska, ktorý je expert už viac ako 20 rokov sa venuje tejto problematike, je takisto včelár, ale zároveň sa stal počas rokov aj kontrolorom tohto druhu hmyzu. Dobrý deň, volám sa Etienne Rumajak. Počas tohto roka vám ponúknem niekoľko modulov, aby som vás naučil, ako zvládať sršňa ázijského, Vespa velutina, hmyz, ktorý sa pred približne 20 rokmi dostal do Francúzska, do departementu Land a ktorý je podľa mňa jedným z najproblematickejších druhov, akého sme sem mohli dostať a ktorému sme viac menej umožnili rozšíriť sa. Je to teda mimoriadne nebezpečný hmyz, ktorý veľmi dobre poznám. Odovzdám vám všetko, čo viem a pokúsim sa vám vysvetliť, aký je tento hmyz nebezpečný pre vás, váš ekosystém, vašich susedov i vás samotných, skrátka pre všetkých. Je to oportunista, ktorý si dokáže urobiť hniezdo rovnako v zemi ako aj v korunách stromov, môže byť naozaj všade. Taký je oportunistický, že ho nájdeme dokonca aj v poštových schránkach, v autách, pod zemou či v kanalizačných šachtách, najmä v mestách. Predstavuje teda pre nás obrovský problém. Prečo hovoríme, že sršeň azijský Vespa velutina nigritorax je veľmi invazívny? Tento hmyz pochádza z Číny a prišiel sem pravdepodobne loďou v kontajneroch. Keď sa hmyz ocitne na novom území, stane sa jedno z dvoch, buď rýchlo vymizne, alebo sa usadí. A v našom prípade nastala druhá možnosť. Sršeň sa tu cíti takmer ako doma, lebo klíma je podobná. Máme leto, jar, jeseň aj zimu rovnako ako v Číne. Okrem toho má ešte inú výhodu, nemá tu prirodzených predátorov. Stal sa teda superpredátorom a v rámci hmyzu akýmsi vodcom nad ostatnými predátormi, dokonca aj sršeň európsky, Vespa crabro, ho začal napodobňovať. Šíri sa veľmi rýchlo a ďaleko. Za 20 rokov obsadil takmer celú Európu. Je to najhorší druh, aký sme mohli mať, vie sa usadiť kdekoľvek, hniezdi pod zemou, v prasklinách múrov, aj na vrcholkoch stromov. V Normandii vznikla štúdia, podľa ktorej priemerné hniezdo sršňov azijských skonzumuje asi 11 kg hmyzu. Za rok teda hovoríme o tonách, čo je obrovské množstvo. Ide preto o skutočného škodcu ekosystému, nielen predátora, ale doslova škodcu. Zdevastoval kolónie divých včiel a chovným včelstvám bráni v zbere potravy, takže pre včelárov predstavuje vážny problém. Odhaduje sa, že jedno hniezdo spotrebuje v priemere 30 % včiel, no problémom je aj zvyšných 70 % iného užitočného hmyzu, ktorý potom chýba pri opeľovaní, čo ovplyvňuje úrodu. To všetko vedie k poklesu výnosov a k nedostatku potravy pre vtáky i ďalšie druhy v ekosystéme. Ekosystém je ako koleso, ktoré sa neustále točí, keď sa doň dostane zrko piesku, spomalí sa. Úplne sa nezastaví, ale vzniká veľký problém. A presne to robí sršeň azijský, všetko brzdí. Všetci by sme sa tým mali zaoberať kvôli vlastnej bezpečnosti aj bezpečnosti našich blízkych. Sršeň azijský Vespa velutina je mimoriadne agresívny hmyz. Keď len zbiera nektár, nie je obzvlášť nebezpečný, ale ak sa priblížite k jeho hniezdu alebo ho vyrušíte, môže reagovať veľmi agresívne. Tieto kurzy vám pomôžu predvídať jeho nebezpečné správanie a agresivitu, aby ste chránili seba, svojich blízkych, ekosystém i domáce zvieratá. Sršňa azijské Vespa velutna nigritorax sú v Európe vysoko invazný druh. Páchajú obrovské škody práve vo Francúzsku, ale už aj v iných krajinách, v Španielsku, v Taliansku, v Portugalsku, v Nemecku. Ako náhle sa usídlia a začnú sa tam množiť nekontrolovane, tak sa začínajú spôsobovať negatívne dopady. A my máme tu šancu túto inváziu ako tak potlačiť. Ale dôležité, čo v tomto je práve vaša spolupráca. Naším cieľom je, aby ste sa naučili tento druh rozpoznávať a aby ste vedeli chrániť seba, svoje rodiny, ak ste včelári, svoje včelstvá, a aby sme tú situáciu spoločne mali nejako pod kontrolou. Toto prvé video by sme chceli venovať spolu s Etienom téme, ako identifikovať sršňa azijského, čiže aký je jeho vzhľad, aké sú jeho typické charakteristické znaky. A zároveň sa zameriava, keďže je teraz jarné obdobie a kráľovné sršňa azijského sa práve prebudzajú, ako žijú, čo robia v tých prvých dňoch, prvých týždňoch
alebo možno aj prvých mesiacoch, kým si začnú zakladať to svoje tzv. Primárne hniezdo. Mám tu takú pomôcku, ako identifikovať sršňa azijského. Má čiernu hlavu, čiernu hruď, čierne brúško. Na 4. článku brúška má taký hrubší oranžový pásik. Polovicu nôh, spodnú časť nôh má výrazne žltú a tú hornú časť nôh má zase čiernu. Na prvý pohľad, keď ho zbadáte na nejakých kvetoch, pretože potrebujú nektár, podobne ako mnoho iného druhu, živia sa sladkými šťavami, a čo môže byť teda buď nektár, alebo po dozrievaní ovocia sajú sladké šťavy ovocné. Takže ich takto môžeme spozorovať, ale je dôležité už teraz sa naučiť, ako vyzerajú. Sa ma mnohí pýtajú, že tak Slovensko je hornaté a teda tieto sršne tu budú mať malú šancu prežiť. Žiaľ, ukazuje sa, ako môžeme vidieť už za priebehu invázie počas tých 20 rokov, sršne azijské sa dostali až do nadmorskej výške 1200 metrov. Sú prakticky všade, sú v horských oblastiach, ako aj na nížine. Na nížine sa mu darí lepšie, nemá tam žiadne prekážky, takže kráľovné, ktoré sa na jeseň vyliahnú a po spárení si hľadajú svoje miesto na hibernáciu, tak tým, že je to rovina, tak môžu ďalej zaletieť. A taká je ich aj stratégia. Čo najďalej sa dostať a čo nové a nové miesta osídlovať. V horách to samozrejme majú viacej prekážok. Je tam chladnejšie, ale ako už vieme, tieto sršne sa nachádzajú aj v Švajčiarsku. Je to alpská krajina. A veľmi dobre sa im darí. Sú už v 4 kantónoch natoľko premnožené, že už tam robia rovnaké negatívne škody na včelstvách alebo aj celkovo na miestnej biodiverzite, podobne ako vo Francúzsku. Takže to je aj dôvod, prečo robím túto iniciatívu, aby sme my, široká verejnosť, nielen včelárska, vedeli o týchto sršňoch, že tu už sú tak v Českej republike, v Maďarsku, bolo hniezdo identifikované aj na Slovensku minulý rok a môžeme si byť istí, že Slovensko je ideálnou krajinou, kde sa tieto sršne budú šíriť. Na južnom Slovensku má sršeň azijské Vespa velutina ideálne podmienky pre svoj život. Keďže tu máme 4-ročné obdobia, jar, ktorá je veľmi vyhovujúca pre nich, pretože pomerne pomaly tá teplota narastá, máme tu bohatú biodiverzitu, máme tu od jary až do jesene dostatok kvitnúcich stromov a rastlín. Je to ideálny biotop, kde sa sršne môžu množiť a po celý rok sa toto hniezdo môže rozširovať, narastať a môže byť naozaj veľmi veľké. Takže môjim cieľom je naučiť vás, ako rozpoznať, ako identifikovať sršne azijské, aby ste sa stali súčasťou tzv. Monitoringu. Sledovania, či a kde sa tieto sršne začnú vyskytovať, aby sme následne my, ktorí sa tej problematike už hlbšie venujeme, aby sme vedeli tie sršne vystopovať, pretože jediná šanca je, ako zabrániť premnoženiu sa tohto invazného druhu, je vyhľadať hniezdo a úspešne ho zlikvidovať. A na to potrebujeme práve vás, potrebujeme tie oči, aby sme vedeli, kde sa už začínajú tieto sršne objavovať a aby sme teda dokázali tú inváziu aspoň stlmiť. Čo robiť v prípade, ak máte podozrenie, že ste sršňa azijského zbadali? V spolupráci s organizáciou Ecofond SPP sa nám podarilo vytvoriť a sfunkčniť mobilnú aplikáciu, ktorá sa volá Zastav sršňa. Že túto aplikáciu sa môže každý, kto chce, kto má záujem, stiahnuť do mobilného telefónu. A v prípade, že takéto podozrenie máte, že sa vám na zahrade alebo niekde ste vonku na prechádzke a máte pri sebe telefón, urobte fotografiu a pošlite cez aplikáciu Zastav sršňa túto fotografiu, prípadne aj krátke video, alebo ideálne viacej fotografií. Uvedte svoje meno a váš kontakt, aby následne sa táto informácia dostáva štátnej ochrane prírody, ktorá má už vytvorený svoj akčný tím a následne vás odborníci budú kontaktovať, aby sme mali možnosť toto hniezdo, alebo tieto sršne vystopovať až k ich hniezdu a naozaj zasiahli včas, ešte predtým, ako sa kráľovné na jeseň dostanú do voľnej prírody a môžu sa ďalej šíriť. Pre nás, čo sa tejto téme odborne venujeme, je dôležité, aby sme v týchto prvopočiatkoch, kedy sa tu sršne azijské začínajú vyskytovať, aby sme naozaj dohľadali
čo najväčší počet hniezd, ideálne by bolo každé, ale čo najväčší počet hniezd, aby sme tú situáciu udržali pod kontrolou. Aspoň v prvých rokoch, kým sa naučíme, verejnosť, ľudia bežní, ako sa správať, ak to sršne hniezdo nájdete u vás na záhrade. Nachádzame sa v typickej obci, sme na dedine, kde je pomerne hustá zástavba domov a každý dom má nejakú záhradu. Na každej záhrade sa nachádzajú nejaké domčeky drevené alebo nejaký skladový priestor, za chvíľu si to ukážeme. A toto sú ideálne miesta, kde sa práve kráľovné, sršňa, Vespa velutina, prezimuvávajú a začínajú si zakladať svoje tzv. Malé primárne hniezda. Neskôr toto hniezdo sa zväčšuje a môže narásť v ideálnych, pre sršne azijské za ideálnych podmienok až do 1 metra. My zatiaľ nevieme, aké veľké tie hniezda môžu byť u nás na Slovensku. Hniezdo, ktoré sa našlo v roku 2024, malo okolo 80 cm, takže dá sa predpokladať, že u nás na Slovensku budú takisto pomerne veľké hniezda, podobné ako vám budeme ukazovať počas tohto roku aj z Francúzska, kde naozaj tie hniezda môžu mať až 1 meter. My sa teraz pôjdeme pozrieť do niektorých tých drevených domčekov, ktoré som tu vybrala a na miesta, kde vám chcem ukázať, ako raz za týždeň, ako tie miesta si popozerať, či náhodou tam nevidíte niečo podozrivé. To podozrivé môže byť práve lietajúci hmyz, a to je kráľovna, ktorá si na jar zakladá hniezdo. A ukážeme si, ako aj takéto malé hniezdo vyzerá. Chlad im nevadí, paradoxne, tieto sršne vydržia minusové teploty, kľudne to môže byť minus 10 aj viac. To obdobie chladu je pre nich dokonca vyhovujúce, ako keď sa mení teplota z príliš mrazivej, príliš nízkej teploty a zase vystúpi na nejaké plusové teploty. Podobne to vieme aj, že včely medonosné potrebujú radšej kratšiu zimu, túhu, ale vyhovujem to o mnoho viac ako striedanie teplot. Podobné je to teda aj so sršňami. A tie sršne si ale už sa naučili, kde si nájdú ten svoj vhodný úkryt. No potom sú to častokrát takéto drevené domčeky, kde máme uložené drevo. A čo ešte zaujímavé povedať, že sa tam môže nachádzať aj 3-5 kráľovien spolu. Takže veľmi často sú v takýchto skupinkách a postupne na jar začínajú sa prebudzať a začínajú si hľadať svoje miesto, kde si založia primárne hniezdo. Takže teraz si ukážeme ešte ďalšie miesta, kde ich môžete pozorovať. Takže ďalšie miesto, kde môžu kráľovné si založiť svoje primárne hniezdo, sú takéto rohy okenné. Potom ďalej sú to elektrické stožiare, veľmi často. Potom sú to takéto haldy konárov, uschnutých, alebo aj živých. Proste veľmi často sa nachádzajú v kríkoch, živých plotoch. Rovnako to môže byť na tom elektrickom stožiari, tam je taká šedá skrinka, tak tam si môžu urobiť hniezdo buď pod tým, alebo dokonca aj priamo vo vnútri. Alebo napríklad aj takáto miešačka. Je to vyslovene oportunistický druh hmyzu, ktorý sa vám môže umiestniť kdekoľvek si viete predstaviť. Pod prilbou, alebo v detskej sedačke, v kôlni, kde máte náradie, kde máte detské hračky, môžu byť v potrubí, v šachtách môžu byť vtáčie budky. Veľmi často sa vracajú na to isté miesto, na rovnaké miesto. Takže ak sa vám raz usídlia v nejakom drevenom domčeku alebo napríklad vo vtáčej budke, tak o rok, alebo o 2, alebo možno aj o 5 rokov sa na to isté miesto znovu vracajú kráľovné založiť si svoje hniezda. To primárne hniezdo, ako si ukážeme, je naozaj o veľkosti sotva mandarinky, takže tá kráľovná je tam chránená a môže si tých prvých niekoľko robotníc vychovať aj na takomto mieste zvláštnom. Typické miesto, kde môžete nájsť hniezda sršňov ázijských. Vstup do hniezda majú vždy z bočnej strany. Primárne hniezdočko, keď sa založí kráľovna, tak má otvor smerom nadol. Ale ako náhle hniezdo narastá a už v ňom nachádzajú, už v ňom žijú robotnice, tak si otvor do hniezda vybudujú z bočnej strany. Takže
typická situácia. Hniezdo by narastalo tu, v tejto časti by sa nachádzalo, tadeto, alebo na druhú stranu by bol ten výletový otvor. Takže ak náhodou prídete na chalupu, kde ste neboli mesiac alebo dva, alebo celé jarné obdobie ste sa tam neukázali, prídete s deťmi na prázdniny, tak čo bude dôležité, pozrieť sa do takýchto prístrežkov, ktoré máte, či tam nelieta hmyz čierny na jedno a to isté miesto. To môže byť signál, kedy bude treba sa pozrieť opatrne z približne 4-5 metrov. To je taká bezpečná vzdialenosť, kde sa stršne ešte necítia ohrozené. V prípade, že by si mali podozrenie, že to bude hniezdo sršňa azijského, opäť vás prosíme urobiť fotografiu a zaslať buď cez tú mobilnú aplikáciu Zastav sršňa, alebo priamo kontaktujte štátnu ochranu prírody, ktorá už teda by následne vás kontaktovala a došlo by k likvidácii, odstraneniu bezpečne, odborne tohto hniezda. Vy sa prosím v žiadnom prípade nepokúšajte takéto hniezda likvidovať, pretože tieto sršne sú mimoriadne agresívne v prípade, že sa dostanete do tesnej blízkosti ich hniezda. Správajú sa možno ako každý iný živý organizmus, ktorý tam má potomstvo a ktorý sa snaží chrániť. Až na to, že ich tam môže byť v jednom čase, v jednom tom istom čase aj 3000. Tak a toto je práve nebezpečné, že ich správanie je omnoho agresívnejšie, ako sú napríklad sršne európske, s ktorými ste už mali možnosť sa stretnúť. Tieto sršne sa na vás vrhnú v desiatkách, možno niekedy až stovkách a jediná možnosť je utiec a ukryť sa čo najďalej. Sú zaznamenané prípady, kedy naozaj tie sršne vás sú schopné prenasledovať 200, 300, 400 metrov a jediná šanca je ukryť sa pred nimi. V takýchto miestnostiach, kde má majiteľ odložené svoje pracovné veci, sa hniezda sršne azijského môžu nachádzať kdekoľvek. Veľmi často sú to také zadné priestory dobre chránené od vetra. Pretože predstavte si, že tá kráľovna je na všetko sama. Preto si hľadá takéto čo najlepšie chránené miesta. Ona najprv si vytvorí takú, voláme to stopka, potom si urobí akoby taký dážniček a vytvorí prvých 5-6 buniek. Následne si to hniezdočko pekne ďalej dotvára do takej malej loptičky a položí prvé vajíčka. Je ich väčšinou tak 5-6 a o tie sa začína starať. To štádium trvania vajíčok môže byť aj 3-4 týždne alebo menej. Všetko závisí od teploty, keďže na všetko sama musí to hniezdo obhospodarovať, musí ho zväčšovať, musí ho chrániť pred kdokoľvek by to hniezdo chcel poškodiť. Musí loviť hmyz pre svoje budúce potomstvo, pretože už v štádiu larvy už potrebujú pre svoj ďalší vývin dostatok potravy, ktoré sú v podobe hmyzu. Takže ona im tú potravu musí naloviť a bez jej prítomnosti to hniezdo je ohrozené. Takže sa snaží si nájsť nejaký úkryt, kde bude chránená aj to jej potomstvo. Môže to byť aj napríklad v rukave takejto bundy, alebo v jej kapuci. Môže to byť napríklad v kábloch, alebo to môže byť v klobúku. Môže to byť rovnako napríklad aj v tejto malom potrubí. Môže to byť jednoducho kdekoľvek. Pre nás, čo je dôležité, je, keď vstupujeme do takýchto uzatvorených miestností, najprv počkať, otvoriť dvere a počkať, či náhodou kráľovná neletí von pre korisť, ktorú potrebuje živiť svoje larvy. Takže počkajme a až potom už môžeme sa vo vnútri pohybovať. Ďaleko nebezpečnejšie je to práve, ako som spomínala, kedy prídete do toho domčeku, ktorý nebol používaný celú jar a vstupujete do ňoho až napríklad v lete. Pretože to už znamená, že sa tam môže nachádzať hniezdo, v ktorom bude už možno 20, 50, možno 100, možno aj 300 dospelých robotníc, ktoré v prípade, že by ste tam došli a začali už hýbať s nejakými náradiami, neznášajú vibrácie a to ich vtedy vyprovokuje. Tak predstavme si, že sme v takejto drevenej budke neboli nejakú dobu. Otvoriť dvere
nechať chvíľku vyletieť hmyz, ktorý sa tam môže nachádzať a keď mi nič nehrozí, tak potom samozrejme môžeme robiť ďalej to, čo potrebujeme. Toto sú typické miesta, kde sa sršne azijské si svoje hniezda môžu urobiť. Môžeme ísť sem ďalej, pretože nie sú to len hniezda, ktoré sa nachádzajú v takýchto drevených domčekoch pomerne nízko nad zemou. Často si svoje hniezda robia vysoko v stromoch. Tu vidíme vtáčie budky, ktoré sú úplne ideálnym miestom na to, aby si tam kráľovná vychovala svoju prvú generáciu robotníc. Vidíte, že sú dobre chránené, sú na slnečnom mieste, takže mala by tam dostatok teploty, je to dobre chránené aj od prípadných iných nepriateľov. Môžu to byť nejaké vtáky, ale veľmi často sú to práve kráľovné toho istého druhu. Takže častokrát na jedno miesto si vyberia aj viacero kráľovien, ktoré medzi sebou súperia. Jedna z nich zahynie a druhá si to hniezdo prevezme. Hovoríme o tzv. Uzurpácii hniezda. Prevažne ich nachádzame vo vyšších porastoch listnatých stromov. Môžu to byť agáty, môže to byť topol. Môžu to byť veľmi často práve státne ovocné stromy, ako ich tu vidíme v týchto záhradách. Takže prakticky všade. A to, čo je pre nich charakteristické, že ich vôbec v tých stromoch nevidíme, pretože väčšinou tá koruna stromov je tam toľko listia, že to hniezdo uvidíme až na jeseň, keď listie opadá. A častokrát sa to hniezdo vôbec nevšimneme, pretože je veľmi dobre ukryté v korune stromov. Tak ako sme mohli vidieť pri tejto krátkej prechádzke, hniezda sršňa azijského môžeme nájsť úplne všade. Môžu byť vysoko v korunách stromov, kľudne aj 30-40 metrov na vysokých stromoch, korunách stromov, alebo to môžu byť takéto drevené domčeky, ktorých sme si tu prešli niekoľko. Môžu to byť vtáčie budky, môže to byť dokonca aj miešačka, ktorú sme na začiatku ukazovali, takže naozaj môžu byť dokonca aj v zemi, alebo v stohoch, slamy, proste na všetkých možných miestach, ktoré si viete predstaviť. A preto je to také nebezpečné. Častokrát dostávam otázku, do akej miery sú sršne azijské útočné a či naozaj sa treba obávať. Áno, treba povedať, že sršne azijské majú veľké žihadlo, môže mať až 6 mm, 4 až 6 mm a môže opakovane bodnúť. Čo sa týka robotníc a teda dospelých jedincov, pokiaľ ich vidíte v krajine lietať, sedia niekde na kvete alebo len okolo vás preletia, nehrozí vám nebezpečenstvo, sršne nemajú žiadnu motiváciu napadať ľudí a útočiť na ne. Jedine vtedy, keď si chránia svoje hniezdo. Môže byť ešte taká špeciálna situácia a to je práve na jar, keď si kráľovné zakladajú hniezdo. Vtedy môže byť veľmi útočná. Takže aj v takýchto prípadoch, aj keď sa jedná o veľmi malé hniezdo, treba byť opatrný. My vás s Etiennom Rumajakom naučíme, ako takéto malé hniezdo bezpečne odstrániť, bez toho, aby došlo k nejakému ubliženiu, aby vás teda kráľovná nejakým spôsobom bodla. Je na to veľmi jednoduchá technika, vysvetlíme vám, ako to môžete urobiť. Ako dlho trvá obdobie založenia hniezda kráľovnou? Spomínala som, že na jar, keď je už teplota viac menej okolo tých 15 stupňov, tak kráľovné si začínajú hľadať miesto na založenie primárneho hniezda. Kráľovná sa vzdialuje od svojho hniezda len na niekoľko minút. Môže to byť 5, 10, maximálne hodina. Je to len vtedy, keď má ešte štádium vajíčok. Že tie vajíčka si nevyžadujú takú stabilnú teplotu, ako si už následne vyžadujú larvy. V štádium lariev už potrebuje kráľovná loviť aj hmyz. Takže sa snaží uloviť nejaký drobný hmyz, ktorým následne v hniezde krmi svoje larvy. A vtedy už je dôležitý ďalší faktor, pretože vtedy už musí vyhrievať hniezdo, musí mu vytvoriť teplotu približne okolo 29-30 stupňov, aby sa tie larvy mohli dobre vyvíjať, aby sa z nich mohli stať následne kukly a neskôr dospelé jedince. Po vyliahnutí sa prvých robotníc kráľovná už zostáva len v hniezde a všetky úlohy, ktoré treba robiť, čo sa týka starostlivosti, oplod, rozširovanie hniezda, lov koristi, to všetko už preberajú na seba robotnice. Kráľovná už zostáva len v hniezde, klás vajíčka a rozširuje sa populácia vo vnútri hniezda. Dôležité
počas jarného obdobia je práve počasie. Vplyv počasia zohráva veľmi veľkú úlohu. Ak je príliš daždivo a chladno, tak kráľovné majú samozrejme väčší problém si to hniezdo založiť, pretože ich to stojí o mnoho viac energie. Musia to svoje hniezdo o mnoho viacej zohrievať, aby sa mohli robotnice vyliahnuť. Ako som spomínala, musí tam byť v hniezde dostatočne stabilná teplota, tých 29-30 stupňov, čo si vyžaduje od kráľovnej zdržiavať sa väčší čas v hniezde a teda to hniezdo narastá veľmi pomaly. Ak sú podmienky vhodné, ako napríklad teraz v roku 2025 máme pomaly narastajúcu teplotu, neprší príliš, máme pekne slnečno, máme naozaj krásnu jar. Toto je ideálne počasie a ideálne podmienky, aby mnohé kráľovné boli schopné si to svoje hniezdo postaviť, udržať a aby sa mohlo to hniezdo rýchlejšie rozvíjať. Pozrime si na situáciu, aká je v západnej Európe. Od Etienna Rumajaka viem, že vo Francúzsku je veľmi chladné počasie. Podobne ako minulý rok, v roku 2024, bolo veľmi daždivo. Pršalo až do polovice júna. Bolo chladno a daždivo. A to sa aj následne odrazilo na celkovej populácii hniezd, ktoré boli schopné sa následne vyvinúť. A vo Francúzsku rok 2024 bol pomerne priaznivý. V porovnaní s rokom 2023, kedy to bola jedna z najhorších sezón, čo sa týka naozaj čo do počtu hniezd, veľkých hniezd, ktoré museli zlikvidovať. Takisto to pocítili včelári, ktorí prišli o 30% svojich včelstiev 2030, pretože bolo v krajine veľký tlak práve týchto sršňov, ktoré útočili na včelnice, na včelstva. A teda si to odniesli práve včely medonosné, pretože je to pre nich, pre sršne azijské, veľmi jednoduchá korisť. Dokážu si označiť svoje zdroje potravy, akými sú v tomto prípade včelstva, a následne už útočia len na včelstva, nemusia vyhľadávať iné druhy hmyzu a pokojne si vedia svoje hniezdo rozširovať len tým, že útočia na včelstva, pretože tam majú dostatok svojej bielkovinovej koristi, ktorými živia larvy. Osobitne je to nebezpečné pre včelstva práve ku koncu sezóny, kedy si včely vychovávajú zimnú generáciu a zároveň v hniezde sršňa azijského sa liahnú budúce kráľovné a samci, ktorí potrebujú ďaleko viacej potravy. A preto je toto obdobie kritické pre včely, keď ako náhle začnú útočiť sršne a útočia po 20-30 spoločne v skupine lovia včely pred úľmi, tak je to pre včely takmer ako situácia, ktorá ich veľmi, veľmi dokáže oslabiť a zimná generácia včiel nie je schopná sa posilniť natoľko, že včelstvo je schopné prežiť zimu a na jar sa rozvinúť do sily. V miestach, kde sa sršne azijské začnú objavovať, je veľmi dôležitý tzv. Jarný monitoring. Ten pozostáva z vizuálneho pozorovania krajiny a teda, ako som už spomínala, čo okolo nás lieta. Je naozaj dôležité, aby sme sa naučili rozpoznávať tento druh hmyzu a zachytiť jeho výskyt. Aby sme vedeli ešte predísť tomu, ako to bolo v iných krajinách, kde sa práve na tento jarný monitoring nezamerali a kde došlo k tomu, že sa tieto sršne azijské následne mohli premnožiť a spôsobiť tam inváziu, ktorú zažívajú. Dneska sú to krajiny ako Francúzsko, Belgicko, Holandsko, Luxembursko, ale už aj Švajčiarsko, Nemecko. V Českej republike, Maďarsku a Slovensku sme v situácii, kedy sa nám sršne len začínajú objavovať. Zhruba je to od roku 2023, to bol prvý nález v Maďarsku, následne bol v Českej republike, následne Slovensku. Všetko závisí od našej informovanosti, o našich vedomostiach, o tom, ako budeme ochotní sa zapojiť do tohto jarného monitoringu. Ako som spomínala, je to prvý jednoduchý spôsob, je pozorovať, čo okolo nás lieta. A druhý dôležitý spôsob je naučiť sa vybrať si správnu pascu, tzv. Selektívnu pascu, pomocou ktorých je možné nachytať práve kráľovné sršňa azijského. My sa tejto téme budeme za chvíľku podrobne s Etiennom Rumajakom venovať. Budeme vám ukazovať rôzne typy pascí, ktoré sú vhodnejšie na tento odchyt, ktoré sú schopné zabrániť tomu, aby sa tam utopil hmyz, ktorý nie je cielený, pretože my hmyz potrebujeme veľké množstvo hmyzu, veľké množstvo opeľovačov, aby nám tu lietali. A
Ale riziko je, ak by sme každý nastavili akúkoľvek pascu, môžeme spôsobiť negatívne dopady práve v životnom prostredí tým, že odchytáme aj hmyz, ktorý nie je cielený. Takže sledujte nás, v ďalších častiach sa budeme venovať podrobnejšie, čo sú to selektívne pasce, kde ich inštalovať a čo následne robiť, ak takéhoto sršňa invazného do pasce odchytíme. Takže nasledujte. Prečo môže byť bodnutie kráľovnou alebo robotnicou sršňa azijského nebezpečné? Sú medzi nami ľudia, ktorí sú alergickí na bodavý hmyz, takže pre nich je to osobitne nebezpečné. Takisto možno deti alebo starší ľudia môžu byť citlivejší na jed sršní. V takomto prípade je dôležité zostať v kľude, pozorovať neustále, čo sa v priebehu najbližších minút s vašim telom deje, v prípade, že ste boli bodnutí. A ak by ste pocítili čo len najmenšie škrabanie v hrdle alebo svrbenie na pokožke, je dôležité i hneď kontaktovať rýchlu záchrannú službu a zavolať ich a vysvetliť im situáciu, k čomu došlo, aby sa následne o vás postarali. V prípade, že alergicky nie ste, necítite žiadne podobné svrbenie alebo nepríjemné pocity, zhoršené dýchanie, v takomto prípade je dôležité, aby ste povedali nejakej blízkej osobe, že k bodnutiu došlo, že to bol nejaký veľký hmyz a pravdepodobne sršeň. Treba, aby vás sledovali počas aspoň 48 hodín, či ste v poriadku, či náhodou sa nejaký typ alergické reakcie nedostaví aj v priebehu hodiny, dvoch, alebo aj viacerých, lebo aj takéto prípady sa už vyskytli, že zo začiatku človeku vôbec nič nebolo, až následne po nejakom čase prišli tie nepríjemné pocity a tohoto daného človeka museli odviezť do nemocnice, aby mu bola poskytnutá prvá pomoc. Takže majte v podvedomí to, že predsa len je to bodavý hmyz, ktorý má jed. Ten jed je menej agresívny ako jed včely medonosnej, takže ak ste už boli poštípaní, uštipnutí včelou alebo osou a nemali ste reakciu, dúfam, je veľká pravdepodobnosť, že alergicky nie ste a že teda k takejto reakcii nepríjemnej v vašom prípade nedôjde. Môže nastať ešte nepríjemná situácia, ktorá sa veľmi často stáva, a to je, že človek dostane stres. A vplyvom stresu dojde v niektorých prípadoch k zástave srdca. Dúfam, že sa nestane, ale môže byť aj takáto situácia, že práve vyvolaný stres môže spôsobiť tzv. Toxický šok. Že nie anafylaktický, ale toxický šok, ktorý je možno ešte nepríjemnejší alebo rovnako nepríjemný ako v prípade anafylaktického šoku, kedy vaše telo reaguje extrémne silno na dávku jedu, ktorú ste dostali od sršňa. Ako postupovať pri odstraňovaní primárneho hniezda? Takže prvé je potrebné sa chrániť. Je dôležité mať minimálne včelárskú bundu, aby sme mali v prvom rade chránenú tvárovú časť. Dobré je mať rukavice a pripraviť si nejaký zavaraninový pohár, väčší, do ktorého sa toto hniezdo zmestí. Takže keď máme tieto pomocky pripravené, tak sa priblížime k miestu, kde je to hniezdo umiestnené a musíme sa najskôr presvedčiť, či sa v ňom nachádza kráľovna. Ako som už spomínala, kráľovna chodí loviť hmyz, takže je dôležité, aby bola vo vnútri hniezda, aby sme spolu s hniezdom odstránili aj ju. Následne, ak sme si istí, že kráľovna je vo vnútri, tak ako vidíte, ako to ukazuje Etienne Roumayak na jeho videu, tak nasunieme zavaraninový pohár na primárne hniezdo a takým rýchlym pohybom ho odstránime a hneď umiestnime viečko. Tým ho dobre utesníme a tento pohár väčšinou umiestňujeme do mrazničky na 24 hodín, kedy je isté, že tá kráľovna nám uhynie. Ona uhynie už po 10-15 minútach, ale je dobre to tam nechať dlhšie, aby naozaj ste práve vy boli v bezpečí. Keď ten pohár otvoríte a to hniezdo môžete skompostovať alebo ho niekde bežne odstrániť, pretože ste nepoužili samozrejme pritom žiadne pesticídy, insekticídy, takže nehrozí tam žiadna kontaminácia. Kráľovna je mŕtva, ako aj jednotlivé larvy alebo kukly, ktoré sa tam už mohli nachádzať. A takýmto spôsobom, pomerne jednoduchým, je možné zbaviť sa
hniezda. Čo však je ešte dôležité urobiť je, že kráľovné, aj toto hniezdo, má v sebe veľmi silný feromón práve po kráľovnej. Takže si pripravte nejaký dezinfekčný prostriedok alebo nejaký silný, aromatický, intenzívny odorant, môže to byť kolínska voda alebo čokoľvek, ktoré naozaj má veľmi silný zápach. A to miesto, kde sa to hniezdo vyskytovalo, tak pretrite, dobre ho pretrite tou nejakou aromatickou látkou, aby ste vlastne zakryli akékoľvek feromónové stopy po kráľovnej. A potom je veľká šanca, že sa tam už žiadna ďalšia kráľovná, pretože my vieme, že správanie kráľovien je také, že navzájom si tie hniezda uzurpujú, kradnú. Takže keď ten feromón pôvodnej kráľovnej odstránime, tak už je tam malá šanca, malé riziko, že by sa tam ďalšia kráľovna chcela umiestniť. Čo však ale neznamená, že o 20 metrov si nejaká kráľovna nemôže vybudovať ďalšie hniezdo. V každom prípade toto jedno hniezdo ste už odstránili takýmto spôsobom a zabránili, aby sa tam následne vytvorilo ďalšie hniezdo novou kráľovnou. A nakoniec posledná vec, ktorú vás prosíme urobiť. V prípade, že ste takéto hniezdo u seba našli a že ste ho takto odstránili, pošlite informáciu štátnej ochrany prírody, prípadne pošlite informáciu cez tú mobilnú aplikáciu Zastav sršňa, aby sme vedeli, kde sa už tieto kráľovné môžu vyskytovať, aby my si vytvárame mapu lokalizácie alebo ohnízk, kde sa tieto sršne azijské už na Slovensku vyskytujú, aby sme mohli tú situáciu lepšie monitorovať a udržať pod kontrolou. Ďakujeme.